ideš do Prahy a zháňaš nejaký dobrý hotel, tak sa poď pozrieť na tento Grand Hotel Prague Tower. Na začiatok si ukážeme room tour tejto obrovskej majestátnej dvojizby, v ktorej sa nachádzajú presne 2 kúpeľne a keď uvidíte výhľad, tak pochopíte, prečo sem musíte prísť. Hotel sa nachádza na Vyšehrade a má 26 poschodí, toto konkrétne je 23, takže naozaj tá výška je brutálna a uvidíte odtiaľ celú Prahu. Privítali nás welcome drinky a takisto catering. A tuto už je náš výhľad zo spálničky plus naša spálňa a ideme si ukázať kúpeľňu číslo 2, ktorá je že mega obrovská. Tak sme sa išli nachystať na event, dali sme si tento výborný welcome drink, ktorý bol dokonca vychladený. Takže na zdravie a Oliver sa rozhodol urobiť záťažový test na posteľ. Vraví, že dobre a medzi tým sme si odbehli na event. No a keď sme sa vrátili, pozrite, čo sme si dali. Náš obľúbený wellnessík s bazénom a samozrejme sauničkami. Na raňajky sme sa vybrali niečo po 10:00, hral tam klavírista a raňajky boli topov. Fakt, nikde v Prahe sa lepšie nenaraňajkujete a dokonca sú vo forme bufetových stolov a otvorené do 11:00. Po raňajkách sme si dali trošku chill a hneď na to sme sa vybrali do fitness centra, ktoré tam máte takisto v rámci spa. No a po fitku sme opäť zavítali do spa, pretože sme mali chuť na bazén a na sauničku a užiť si tento krásny výhľad na 26. poschodí. A teda hotel sa nachádza na zastávke Vyšehrad, prejdete pár krokov a ste tam. Kamoši, stiahujte aj vy túto apku a využite 10% zľavu odo mňa.